Dobre, Fraja, výborne. Ukáž prosím tvoj biceps, chcem vidieť, či už sa formuje, lebo celkom dlho cvičíš. No, necvičím tak dlho, podľa mojich výpočtov 2 mesiace, len som idiot. A to je ešte celkom dobrý chyták, jak som hral včera. Pokiaľ si začal cvičiť 14. prosince a cvičíš 14. ledna až do 14. února, koľko prešlo mesiacov? Hej, podľa mojich výpočtov to boli 3. Ale správne sú to 2, vieš, lebo to, čak, jak si povieš, nie, tak ako, vieš, však, vieš, jeden mesiac to máš december, jeden mesiac to máš január a tretí mesiac to máš február, nie, no, ale tak toto to nefunguje. Vieš, takže cvičím 2 mesiace a povedal by som už zatiaľ, ako, nemám nič moc, no. Ja som to dal ako na Instagram, ale myslím, že zatiaľ tam ešte asi nič nemám, no. Po 2 mesiacoch to by som musel byť napichaný, aby som tam mal nejaký taký biceps. Možno jedného dňa. Ďakujem, Dajzo. Niečo už tam rysuje. Už to začína, vieš. Daj mi ešte 6 rokov a budem najväčší, najlepší bodybuilder. Mike Tyson, ten už má koľko? 60, ne? Však toto mifo. A toto je celkom zaujímavá vec, keď máte dobrú matematiku, chalani. Toto by ste mali vypočítať za 2 sekundy, jak nič. Koľko je, chalani? 1x1 plus 2. Iba genius bude vedieť. 1x1 plus 2. Koľko to je? Shit. Ale na ktorý tam podávali dvojku? 1x1 je 1 a plus 2, 3. Ale videl som tam nejaké dvojky. Nejak veľa geniusov, však ja ich dostanem, brachu. Ja vás ešte dostanem. Vieš, čo si skús povedať, čo je jazykolam jak svinia? Idú 3 kačky za sebou. Tretia obehne druhú kačku. Tak koľka bude? Toto je na vás dobrá otázka, chalani. Keď tretí obehne druhého, aký bude? Prvá vec, čo ťa napadne, hej, píšte do odpovede, prvá vec, čo ťa napadne, je prvý. No ale to je nemožné, pretože nemôže byť prvý ten, čo obehne druhého. Keď obehneš druhého, tak si získaš jeho pozíciu, ne? Bola jedna z vecí, čo som pre zmenu vedel, no. Skade zobrali zlaté akačko? Ale vidím, že aj tak vlastne hrať nebude. Zvrany. Co? Od poklopu ke poklopu, kýklop koulí, koulí. To viem, to ma učila sestra jak malého, vieš, takže to viem. Najväčší jazykolom je povedať od poklopu ke poklopu. Skúste si to doma. A väčšina z vás povie od poklopu ke poklopu, lebo to sa zasekneš, vieš. Od poklopu ke poklopu. To je jazykolom. Ale ja mám ešte väčší jazykolom. To je ešte celkom zaujímavé. Skúste povedať flirty, filtry. A skúste to hovoriť do oka. Flirty, filtry. Vieš, flirty ako flirtovať a filtry ako filtry proste, vieš, čo sú na zemi. Skúste povedať flirty, filtry, flirty, filtry, flirty, filtry, flirty, filtry a sa zamotáš. Vieš, jak som to vymyslel? Sa s mamou bavili o flirtovaní
a išli sme okolo obchodu so s filtrami. A som rával mami. Mama, vieš, filtrovanie, to je dač také a som zase chval na minútu. A som to nevedel vysloviť, vieš. A to je taký jazykolam. Flirty Vieš, ciboh. Strč prs, krs, krk. To je tiež zi. Pes spí, psi spia. Tiež zi. Oboj bubák. Musí to aspoň niekto postúpiť, nech máme koho potom pozerať. To už nie sú jazykolami. Vieš ono, tri je v tom, že jazykolami je niečo, čo je krátke a pritom je to problém vysloviť. Jasné, že keď napíšeš slovo, ktoré má 30 písmen, a viackrát po sebe, tak jasné, že je to ťažké vysloviť, ale to nie je jazykulám, vieš, to je proste ťažké samé o sebe. Ja môžem proste zobrať, otvoriť si Chrome a napísať tam a povieš to rýchlo. Tak jasné, že to nepovieš, lebo to nedáva význam, vieš. Tšičta, tšičet, kaž? Tšičta, tšicet, či, z čibných, z číkaček, z číkalo, dobre to dám, přes, číťa, 40 štíbných z Čech. Presne, nie? A to je ťažké povedať, vieš, to je česky. Si myslíš, že len tak prídem a z ničoho nič. 330 štíbných z Čikaček, z Čikalo přes 330 štíbných z Čech. Jasné, že to nedám, však nie som Čech. Dobre, poďme sa na chvíľku sústrediť na hru. Pekne. Kara má zatiaľ viac kilov, ale uvidíme, či to dobehne. Nice. Pokiaľ sa im podarí, keďže teraz hodili high ground, ho retakenúť, pretože majú dosť matra, tak by tú hru mohli vyhrať. A Karma už si ide po high ground, momentálne 300 matra, ale výhoda je, že teraz nikto nebude mať toľko matra, aby ich retakol. Pokiaľ za ním stihne dobehnúť Bubák, tak je to ich. Výborne. A Bubák ide za ním. Obidva majú 300 matra a majú momentálne získaný high ground. Karma bol podkopaný a polku HP stratil, lenže Bubák má stále ešte 4 spleše, či mu môže dobiť a môže ísť pušovať skilly. Výborne. Takže Bubák a Karma momentálne na high grounde. Dobre, Bubák zhodil Rafila, pekne. Tým si pripisuje ďalší kill. Na to, aby kolol, potrebuje 72 bodov. Čiže zatiaľ je to pekné, ale budem musieť zabrať. 72 bodov je to zatiaľ. Aj, to mohol mať kill, no čili Karma ho dorazil, pekne. 72 bodov, ešte jeden bod a mali by mať jasný postup.
Výborne, 72 bodov. Pokiaľ dajú 73, už je to ich, chalani. GG. Teraz už, aj keby teraz neumreli, tak to majú isté. Krása. Dobre, fraja, výborne. Momentálne 80 bodov. Škoda toho misu. Nice, chalani. GG. Bubák vyhráva, čím získal 86 bodov za 6. hru a je momentálne 16. v tabuľke. Tým pádom postupuje do ďalšieho kola.